fanúšikov z každého kúta sveta a nechýbali medzi nimi ani Slováci. Počuť ich bolo na každom kroku. Verím nám úspech, takže verím, že Sagan vyhrá. Jednoznačne Sagan. Slovenskí fanúšikovia tak držali v neľudských podmienkach. Naši reprezentanti jeden po druhom padali a do hodiny bola petica Slovákov mimo hry. Ja s Jurom spali na tom istom mieste. Martin padol, myslím, že kilometr ďalej. Divočina poriadna, toto asi nikto nečakal. Peťo Sagan tiež mal vypreto koleso, spadol. Dotiahli sme ho tam do tej skupiny, ale uvidíme. No. Peter Sagan však opäť ukázal, že je neuveriteľný bojovník. Napriek pádu dokázal úplne sám v pelotóne skresať dvojminútový náskok vedúcej skupiny. Aj keď portugalského víťaza Koštu nedobehol, vyjazdil pre Slovensko fantastické šieste miesto. Dobre to bolo, akurát trošku smoly som mal, že v prvom kole som spadol. No. Ma to stalo veľa sil sa vrátiť späť po toľkých kilometroch. To všetko počíta a vlastne v tom finálovom kopci som už na to nemal, aby som bol s tými prvými. No.